Mikulášskú nádielku si užili aj deti na detskom oddelení nemocnice s poliklinikou Štefana Kukuru. Do nedávno zrekonštruovanej herne prišli malých pacientov pozdraviť aj deti michalovských škôl. Okrem klasickej liečby mali pacienti detského oddelenia aj terapiu radosťou, spevom a sladkosťami. Deti základných škôl urobili program pre našich pacientov. Máme pacientov od 0 do 19 rokov veku, akurát sme mali také deti, ktoré sa veľmi tomuto tešili. Deti dostali darčeky od žiakov základných škôl a aj od našich sponzorov. Dostali sme veľmi peknú tortu, ktorú nám upiekli sladkí anieli. Mikulášsky kultúrny program pripravili pre pacientov detského oddelenia žiaci z prvej základnej školy a deti zo spojenej školy internátnej. Príjemnú atmosféru a radosť umocnili aj bohaté mikulášske darčeky. Záver večierka patril ochutnávke chutnej mikulášskej torty. A záver našej krátkej správy patrí malej pacientke Mirke, ktorá prispela aktuálnou básničkou. Mikuláš sa raduje, fujavica zaduje. Odnesie ho kúsok ďalej, donesie on našej malej mandarínky, čokolády, čačky, mačky, na parády, všelijaké nové hračky, postojačky. Zaduj výchor v ločky spláš, nech je tu už Mikuláš.